V dnešnom videu vás zoberiem do najväčšieho slamu Indie, Dharavi. No nebude to len také obyčajné preskúmavanie, ale zažijem tu niečo neskutočné. Sviatok Holi, alebo tzv. Sviatok farieb, vďaka ktorému sa objavovanie jednoho z najväčších slamov sveta zmení na totálne šialenstvo. Posúď sám a uži si video. Idem preskúmať najväčší slam v Indii, jeden z najväčších slamov na svete a najhustejšie obývaný slam na svete, Dharavi slam v Bombaji. A poviem vám pár takých informácií. Hello. Pár informácií na začiatok. Má rozlohu 2,1 km a žije tu možno viac než 1 milión ľudí, hej? A nie je to len tak hociaký chudobný slam, ale nazval by som to niečo ako jedna veľká firma. Tento slam za rok vyprodukuje viac ako 1 miliardu dolárov, hej? Takže je to taký priemyselný slam. Je tu kožiarsky priemysel, triedia tu odpadky a extrémne veľa vecí sa tu robí, ako si aj natočíme a uvidíte. Takže nie je to len tak hociaký slam. Poďme sa pustiť do toho preskúmovania. Hneď ak prídu, tak vás prepadnú. Nick, please give me $1. No, na toto sa musíte pripraviť, keď tu budete. See guys, this is an Indian culture. Dneska je ináč sviatok Holi, takže veľká šanca, že ma niekto zadrbe. A dúfam, že sa to tak nestane, lebo nechcem mať špinavé veci. Extrémne to tu žije, pretože je ten sviatok Holi. Vlastne to je ten sviatok, keď sa ohladzujú všetci farbami. Ale ja som si dal svoje obľúbené oblečenie, tak dúfam, že ma to niekto nezadrbe, lebo extrémne sú tu všetci špinaví. A už som aj tak celý zadrbaný. Mám po nových veciach do psej matere. Ja som si vybral asi najlepší čas na návštevu najväčšieho slamu v Indii, lebo všetci vás tu budú ohadzovať. Ale je to extrémny zážitok. Prečo som si vybral ten jediný čas, kedy ma tu absolútne všetci zadrba, budú vás tu ohadzovať farbami. Najlepší čas na návštevu slamu. Sere má to oblečenie, ale čo, je to len oblečenie. No. I'll put in your head. No, thank you. No. Teraz mi chceli dať vajco na hlavu, ale... OK. Počuli ste, proste. Zabávajú sa hádzaním vajec. Je to tu šialené, ale poďme, nemôžeme zabudnúť, prečo sme sem šli, chcem to tu preskúmať. Idem viac menej po tých hlavných uličkách, hej. A... Vidíte, nie sú tu všade len také úzké uličky, ale je to také veľké a zároveň, keďže tu je taký veľký priemysel, tak sa sem musia dostať aj auta, takže sú tu aj také väčšie cesty a robí sa tu fakt všetko, ako už som spomínal, tých koží, predávajú sa tu zvieratá, robia tu všeličo s kľúčami napríklad, nejaké reštaurácie, strašne veľa vecí a práve preto tento slam vyprodukuje za rok viac ako 1 miliardu dolárov. Takže nie sa čo čudovať. Jediná výhoda tu je, že proste keď im poviete, aby vás nezadrbali, tak vás proste nezadrbu, hej, pochopia to. Sere ma tá košela, to je moja obľúbená. Ale ten zážitok z toho, že ako tu môžete interakovať s tými domácimi počas toho sviatku, vlastne stojí úplne oveľa viac. Ten zážitok je skvelý a tie špinavé veci na to sa vykašľať. Ale keď budete vedieť, že je sviatok Holi, tak pripravte sa a dajte si nejaké staré veci, lebo skončíte ako ja. Samozrejme tu v Bombaji je aj veľa takých tých slamov, ako poznáte z iných videí, že sú proste maličké, hej, také plechové budy. Ale to nie sú tie najväčšie a neprodukujú tak veľa ako tento, preto tento vlastne tým jedinečný, že vie vyprodukovať tak veľa peňazí, hej. A samozrejme, ja som čakal, že tu bude oveľa viac ľudí, ako je, hej. Ale je tu akože na to, že to je taký veľký slam a že sa tu koncentruje tak veľa ľudí na takom malom mieste, tak tu až taká koncentrácia tých ľudí nie je, jak môžete vidieť.
predávajú tu všetko, ale na zeleninu je tu v Bombaji taká iná ulica, ide pozdĺž vlakovej, pozdĺž školanic, neviem ako sa volá, ale keď pôjdete z časti Bandra West, hoci kde na juh, tak určite pôjdete, popri tom je to tak obrovská ulica a plná predávačov ovoce, zeleniny, kvetov, takže to je podľa mňa najväčšia. Which country? Happy Holi! Slovakia! Romania. Slovakia! Slovakia. Slovakia! Happy Holi! Happy. Keď je Holi, tak musíte všetkým prijať Happy Holi samozrejme, hej. Kvôli Holi sú tu aj všelijaké party, hej. Ale ja som mal v pláne zažiť Holi až zajtra, to prišlo skôr. A je to skvelý zážitok, odporúčam to zažiť. Nikde inde na svete, jak tu v Ázii, neviem presne v ktorých štátoch, ale aj v Nepále sa to slávi. V Indii a určite aj vo viacerých. Tak keď tu budete v marci, tak určite to zažite a vyskúšajte si tú atmosféru toho. Ináč v podstate sú tu celkom milí, hej. Sice sem tam na vás zautočia farbami, ale ináč sú tu veľmi milí ľudia a viac menej sa vždycky na vás usmejú. Chcú s vami často fotku. Happy Holi! Niekedy nepochopím, oni chcú fotku, ale chcú, aby ste sa vy odfotili s nimi. Ale nemajú ani mobil, ani nič, takže Happy Holi. Takže niekedy to je zaujímavé. A už začínam byť rád, že zrovna som si vybral tento čas na návštevu tohto slamu, lebo žije to tu, hrá to tu farbami. Hello! Oh, what? Happy Holi! Úžasné. Ak by ste sem išli, tak samozrejme sa robia všelijaké slam tours. Hello, thank you. A môžete si prenajať guida a on vás tu tiež kľudne sprevádza po celom tom sláme, zoberie vás do všelijakých uličiek. A je to akože také živšie, hej, že uvidíte nejaké miesta, kam by ste sa normálne možno sami nedostali, ale ja osobne to mám radšej sám. A je to úplne iný pocit a zážitok, keď ste tu sám bez toho guida, hej. Ale je dobré vedieť, že keď sem pôjdete, tak môžete mať aj guida. Zase chcú fotku bez toho, aby mali mobil. What is here? To je divné, že oni chcú fotku a nemajú mobil. Hrá tu hudba, je to tu extrém. Where? Nechcem moc chodiť za cudzými ľuďmi. Začínam tu už úplne lutovať. Hello, hello. What's your name, bro? Nick. Where are you? Ja. Začínam tu lutovať, mám všetko špinavé, úplne mám všetko zadrbané. Happy. Spoznávanie slamu sa zmenilo na šialenstvo. Všade tu behajú deti, všetci to tu oslavujú a mňa napadá ďalšia nepríjemná myšlienka, že oni ma asi nepustia na hotel, no. Takto špinavého, lebo by mali všetko zadrbané, takže ja... Nevadí, za ten zážitok to stojí. Samozrejme na veci si tu tiež dávajte pozor, lebo môžu tu behať nejakí kapsári a podobne. Takže majte to dobre zabezpečené aspoň v ladvinke, hej. Takže... Ja už som zúfalý z toho, som celý zadrbaný. To ale zaujímavé, ja som čakal, že to bude proste dom na dome, hej. Samozrejme je to veľmi husté, ale nečakal som, že to budú takéto hlavné uličky a podobne. Keby zájdete do nejakej tmavej, tak určite nájdete
nejaké ulice, hej. To je fakt, že nasačkované ako v nejakom klasickom slame, ale toto je fakt ako také malé mestečko. Mestská časť. Ono vlastne Dharavi, ako sa volá tento slam, je mestská časť Bombaj, hej, takže prakticky je to tak. Zaujímavé, žijú si tu vlastným životom. A zároveň sú tu smeti, ale nie až tak, ja som proste čakal, že bude hora smeti, akože niekde sú tu také miesta, hej, ale... Jedno šťastie, že z 90% ma netrafia tými vodovými balónmi, ktorými sa tu ohadzujú. Takto tiež nejak tu môžu vyzerať, hej, takto už sú nejak tie klasické, ako by ste si predstavili slám, plechové budy a podobne. Určite je to rozdelené na nejaké časti, celý ten slám. Ja už sa vlastne snažím z neho dostať von. Má to 2 km, takže není to úplne maličké, hej, kým prídete. A ja som prešiel vlastne z jedného konca na druhý, takže snažím sa teraz dostať nejak von. A najlepšie sa dostanete von po tých hlavných uličkách, ktoré sú tieto vlastne, kde môžu chodiť aj tie auta. Na orientáciu tu celkom normálne funguje aj Google Maps. Takže normálne, keď tu budete, môžete to pobehať aj s Google Mapami a nepotrebujete žiadne špeciálne. Vyzerá to tu už nejak zničenie. Pokúšam sa dostať tu odtiaľ niekde, lebo nechcú sa ani prísť rapido motorkári, neviem prečo. Asi moc nemajú radi túto časť, alebo neviem, proste nechce mi tu nájsť žiadneho taxikára. Takže pokúsim sa hen tým mostom dostať úplne mimo tej časti a budem sa pokúsiť okúpať, no dúfam, že nebudú hundrať na hosteli, ale proste nemal som na výber, no. Budem sa dostať asi hore na ten most a dúfam, že keď ho prejdem, dostanem sa do nej časti, že už ma niekto zoberie. Zaujímavé to tu je. Ale úprimne nezávidím tým ľuďom, no, čo tu žijú. Kúkajte na tieto. Takto som si nejak predstavoval, že to bude celé vyzerať, no našťastie bolo to troška lepšie, ale aj tak. Život tu musia mať ťažký. To je tiež dobrá vec, tento most. Ak by ste sa niekto báli ísť asi dole do toho slamu a podobne, tak je tu taký obrovský dlhý most, ktorý vlastne vedie ponad tú jednu časť toho slamu. Takže vlastne vy môžete ísť na most a môžete vidieť ten slam a to dianie v ňom z vrchu a nemusíte ísť vôbec dole, ak by ste mali strach z toho tam ísť alebo niečo také. Tak tu pracujú vlastne so smeťami. Zajímavé. Takto nejak vyzerá najväčší slam v Indii, Dharavi slam. Ešte počas sviatku Holi. Tak. Išli by ste sa sem niekto pozrieť alebo vyskúšali by ste si tu žiť? Ja osobne nie, ale za ten zážitok a skúsenosť to vidieť to určite stálo. Takže ak budete v Bombaji, tak určite to navštívte, či už sami alebo s guidom, to už je na vás. A ja dúfam, že už sa vám budem hlásiť z cesty pred z Bombaja k ďalšiemu checkpointu Happy Holi. Ďalšiemu checkpointu Happy Holi. Ďalšiemu checkpointu k soche jednoty, čo je vlastne najväčšia socha na svete a nachádza sa tu v Indii. Takže díky, že ste pozerali a zatiaľ čau.